Dobrý deň, moje meno je Lucia Bystrická, som z realitnej kancelárie Bemi a rada by som vás pozvala na obliadku tohto krásneho pozemku, ktorý sa nachádza v Šali. Pozemok, ktorý má rozlohu 1154 m štvorcových, sa nachádza v kľudnej časti mesta Šala. Na pozemku je vybudovaná prípojka mestskej vody, ostatné siete ako elektrika, plyn a kanalizácia sa nachádzajú pred pozemkom. Pokiaľ máte radi dlhé prechádzky, tak si ich môžete vychutnávať na hrádzi, ktorá sa nachádza v blízkosti. Pokiaľ máte záujem o bližšie informácie ohľadom tohto pozemku alebo chcete si ho osobne pozrieť, kontaktujte ma. Teším sa na stretnutie.